ideme podľa zákona o obecnom zriadení. Ja dávam hlasovať jednotlivo po výboroch, máte právo predniesť pozmeňujúci návrh. Tak ak máte, tak ho predneste. A ma to prekvapuje, pretože sme pracovali nad týmito vecami na tom pracovnom stretnutí. Máte pozmeňujúci návrh, veď ho povedzte, dávam vám priestor. Pri každej jednej komisii vám dávam priestor. Teda výbore, pardon. Jasná vec, ale ten pozmeňujúci návrh sa netýka konkrétneho... Predložte váš pozmeňujúci návrh, konkrétne sme pri tomto mestskom výbore, ak máte. Predkladám pozmeňujúci návrh, čo sa týka celkovej voľby a zloženia výborov. Môžem? No ale jeden z výborov už máme schválených, tak ako teraz je to zmetočné trošku. Práve preto som to predniesol teraz, aby sme neschvalovali niečo, čo bude v konečnom dôsledku... No skúste naformulovať, čo chcete predniesť ako poslanecký návrh. Nech sa páči aj mikrofón. Podľa mňa na ustanovujúcom zasadnutí mestského zastupiteľstva a mestské zastupiteľstvo rozhodnúť v časti zriadenie mestských výborov iba zriaduje. To znamená jednotlivé mestské výbory. Odôvodňujem tento návrh podľa zákona číslo 369 1990 zbierky o mestnom zákone, kde sa v paragrafe 23 odstavec 1 píše: mesto môže zriadovať v mestských častiach z vlastných pravidel a katastrálnych území výbory. Členmi výborov sú všetci poslanci mestského zastupiteľstva zvolení v mestskej časti. Na čele výboru je predseda, ktorý je člen výboru zvolený výborom. Čiže my nemáme oprávnenie my mestské zastupiteľstvo voliť túto vôbec predsedov mestských výborov. A takisto chýbajú vo výboroch, myslím, že teraz dvaja členovia v jednom výbore, ktorí boli zvolení za poslancov. Toto isté sa píše aj v štatúte mesta Ila. Konkrétne v 4. hlave článok 10 odstavec 3. Takže ja by som navrhoval, môj návrh znie, aby do uznesenia bolo v časti D poveruje, respektíve, v časti G zriaduje iba mestské výbory, čiže mestský výbor Iliavka, mestský výbor Vedňanská Skala, mestský výbor Kukučinová, SMP Stred, mestský výbor NSP, mestský výbor Sihod a mestský výbor Klobušice. A v časti D poveruje poslancov mestského zastupiteľstva podľa príslušnosti k výboru mestskej časti na vytvorenie výboru a zvolanie prvého zasadnutia výboru mestskej časti. To je môj pozmeňujúci návrh k tomuto celku. Ja mám v tomto prípade jednu úplne logickú otázku. Kto ten výbor zvolá a akých členov? Koho tam zvolá? Kto? Ten paragraf... Ešte raz sa pýtam, kto zvolá výbor a akých členov, keď žiadni členovia nebudú? Veď tu sme na tom, aby sme si tých členov dojeli. Členmi výborov sú všetci poslanci mestského zastupiteľstva. No veď ste členom výboru, v návrhu ste... Zvolení v mestskej časti. No veď... Čiže nie iba konkrétne Iliavky, ale vo všetkých mestských častiach. A nám tam chýbajú dvaja poslanci, čo sa týka mestského výboru Vedňanská Skala, áno? V mestskej časti. No veď... Čiže nie iba konkrétne Iliavky, ale vo všetkých mestských častiach. A nám tam chýbajú dvaja poslanci, čo sa týka mestského výboru Vedňanská Skala, áno? Pán Bajzík, veď túto problematiku sme riešili. A čo sa týka Iliavky, tam ste. A kto ten výbor zvolá, keď nebudú členovia a nebude predseda určený? Kto ho zvolá? Vysvetlite mi to úplne logicky, kto ho zvolá. Kto bude mať kompetenciu ho zvolať a na základe čoho? Poslanec zvolený v danej mestskej časti. No dobre, ale však práve preto chceme, aby to bolo aj tu v tom uznesení. Ale z toho zákona my nemôžeme ako mestské zastupiteľstvo voliť predsedov tých mestských výborov. Veď ten zákon to tu presne definuje. Na čele výboru je predseda, ktorým je člen výboru zvolený výborom. Tak môžeme sa potom teda baviť, keď na tom trváte, o tom, ale teda, že zvolíme tých 5 členov a tí si zvolia predsedu. A tam teda bude v tom návrhu budete tam vy ako poslanec príslušnej mestskej časti a potom si zvolte, koho chcete. Nech 4 si zvolia iného a nie vás, to už bude na vás. Ale pochopte, že ten výbor si nezasadne, pokiaľ nebudú určení členovia. Kto ho zvolá a akých členov? Keď to nebude jasné. Ale prečo má členov mestského výboru v danej časti určovať mestské zastupiteľstvo? Ešte raz sa vás pýtam, ako a kto ten výbor zvolá, keď nebudú jasní členovia? Kto koho zvolá? Poslanec, je to napísané v tom
No ten je členom výboru, ale čo ostatní členovia výboru? Výbor je 5-členný, 5 poslancov nie je výdavky, je jeden, takže... Ale ja nehovorím o výdavke, ja hovorím komplet, veď predsa vieme, A Bajzik, mňa to mrzí, že sme sa takto ako naozaj zasekli, hlavne potom, keď sme... A to je to, čo som povedal aj pred týždňom, že sedíme za stolom, máme slušne vyrokované dohody, ja naozaj neviem, kto ten výbor zvolil. A ako ho zvolil. A na základe čoho, akého mandátu. Vy ste, áno, vy máte právo byť členom výboru, ale čo tí ostatní? A druhá vec, uvedomte si aj ten fakt, že je tu nejaké zloženie mestského zastupiteľstva. A musí to tým uznesením prejsť. Ale ja som predsa predniesol do toho svojho návrhu v časti D poveruje poslancov zvolených za danú mestskú časť na zvolanie prvého zasadnutia výboru. Čiže keď tam zvolení 1, 2 alebo 3 poslancov dohodu... Tak výbor nie je uznášania schopný, lebo máme, že výbor má 5 členov. Tak o čom zase chcete rozhodovať? Matematika nepustí. Ako na tom vstupe musí dôjsť k nejakej dohode. A hovorím, ešte raz ma to prekvapuje, pretože sme si povedali, že na tom stretnutí, že je dohoda a že chceme teda nejak seriózne a plynulo ísť. Máme napísané aj určené, že výbor bude mať 5 členov. Na prvý prídete tak akurát sám. Tak o čom zase chcete rozhodovať? Nech sa páči, pani doktorka Igliová. Ja dávam návrh, aby sme tak, ako bolo dohodnuté na poradí, schválili tieto mestské výbory v danom zložení, ak má ešte niekto nejaké pripomienky k zloženiu prípadne. A môžeme hlasovať Dobre, pani doktorka, dobre, ale predsa len najskôr by som dal hlasovať o návrhu pána Bajzika, nech ho teda naformuluje a potom teda o tom vašom, v závislosti od toho, ako dopadne o návrh. Nech sa páči, naformulujte váš návrh. Návrh je návrh v časti uznesenia G zariaduje výbory v mestských častiach, Mestský výbor Iliavka, Mestský výbor Vedňanská Skala, Mestský výbor Kukučinová, SMP Stred, Mestský výbor NSP, Mestský výbor Sihoď a Mestský výbor Klobušice. A v časti D poveruje bod 2 poslancov Mestského zastupiteľstva podľa príslušnosti k výboru Mestskej časti na vytvorenie 5-členného výboru a zvolanie prvého zasadnutia výboru Mestskej časti. Dávam hlasovať o návrhu inžiniera. Prosím, vedujte pozornosť. Dávam hlasovať o návrhu inžiniera Bajzika. Kto je za? Hlasujeme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh nemal väčšinovú podporu. A teraz by som dal teda hlasovať pri ktorom sme výbore. Takže